Sám svobody kto hoden, ten svobody znáva žití každou, ten, kto do poutí má otroky, sám je otrok. Pred 230 rokmi 29. júla 1793 sa v malebnej obci Mošovce, nedaleko Turčianskych Teplíc, narodil Ján Kollár, autor Slávy dcery. Prvý predseda spolku milovníkov slovenskej reči a literatúry, ktorý vstúpil do dejín tak slovenského ako aj českého národa. Pochovaný je na Olšanskom cintoríne v Prahe. Študoval v Mošovciach, Kremnici, Banskej Bystrici, na Evangelickom liceu v Prešporku. Učil sa gréčtinu, latinčinu, čítal nemeckých klasikov, ale aj dobovú literatúru. Zo Slovenska sa presunul do univerzitného nemeckého mesta Jena, kde študoval evangelickú teológiu. Zoznámil sa s nemeckým teologickým a filozofickým myslením. V Lobede spoznal Frederiku Wilhelminu Schmidtovú, dceru nemeckého pastora, ktorú vo svojich básniach nazýva Mínou. Mína sa stala inšpiráciou pre jeho básnickú skladbu Slávy dcera. Frederika sa napokon stala jeho manželkou až po 15 rokoch odlúčenia po smrti svojich rodičov 22. septembra 1835. Mali spolu dcéru Ľudmilu. Frederike Schmidtovej 27. augusta 1835 v Pešti. Nech sa teda stane tvoja vôľa, najdobrotivejší Otče na nebesiach. Aniel môj, Boh ťa teda skoro doprovoď ku mne a mňa k tebe. Bola to veru dlhá, tvrdá, strašlivá skúška, no predsa dúfam, že ešte obaja budeme za to odškodnení. Musím ťa najprv, moje milé dieťa, oboznámiť trocha bližšie s terajšími pomermi svojho zboru. V Pešti je len jeden spojený evangelický zbor, ale bohoslúžba sa vykonáva v troch rečiach. Nemeckej, slovenskej a maďarskej. Ja som teda teraz tu jediný riadny kazateľ a keďže sme teraz najstarší v úrade, som zároveň aj farárom a tento rok vedie matriky, cirkevné knihy a iné farské záležitosti. Nemaluj si Uhorsko ani príliš krásne, ani príliš špatne. Krajina je nádherná, ale ľudia sú rovnako ako všade, dobrí i zlí, vzdelaní i hrubí, chudobní i bohatí. Skrátka, všelijakí. 1000 boskov na čelo, ústa, oči, dušu. Tvoj snúbenec, Ján Kollár. Z Nemecka odišiel Kollár do Pešti, kde pôsobil ako evangelický farár. Kollár tu konfirmoval Peter Fiho. Počas revolúcie pôsobil vo Viedni ako dôverník vlády pre otázky Slovenska. Po revolúcii sa stal mimoriadnym profesorom slovanskej archeológie na univerzite vo Viedni. Veľký duch sa začal lámať a 24. januára 1852 zomrel. Bol pochovaný vo Viedni s najväčšími poctami. V roku 1904 boli jeho telesné pozostatky prevezené do Prahy. Kollár sa však nezmazateľne zapísal do slovenských, ako aj českých kultúrnych dejín skladbou Slávy dcera, ktorá vyšla v apríli roku 1824 v Budine. Aj zde leží zem ta všedokem mým smutne slizícim. Niekdy kolébkaný nik národu mého rakev. Stújnoho posvátná místa jsou, kamkoliv kráčíš. K obloze Tatry synům vznes se vyvýše pohled. Ne braději k velikému, Přiviň tomu tam si dubisku, jen zdoruje s houdným, až do sa vádě časům. Kollár zbieral a spísal ľudové piesne, zdôrazňoval význam piesne pre národnú kultúru. Poukázal na to, že sú obrazom národného charakteru, históriu vnútorného sveta a života národa. V zberateľstve pokračoval a neskôr, keď vydal národné spievanky, čo je vôbec najrozšírenejšie vydanie textov slovanských ľudových piesní. Láska Bože, láska, kde ju ľudia berú, na hora nerastie, v poli ju nesejú. Život v Pešti. Tu na Dájakovom námestí v Budapešti v rokoch 1819 až 1849. 30 rokov žil a pôsobil jeden z najväčších mužov moderných slovenských dejín, Ján Kollár. Tu zložil Slávy dceru, tu napísal rozprávu o slovenskej vzájomnosti. Tu položil základy ideológie, ktorá z neho urobila jednu z najvplyvnejších postav európskych dejín 19. storočia. Pešť bola vtedy najväčším slovenským mestom, no napriek tomu sa mu tu nežil ľahko.
Takto na svoje začiatky spomínal. Začiatkom septembra ma pozvali do Pešti za kaplána, alebo ako sa to u vás hovorí, za diakona po boku pána Molnára, evanjelického seniora a kázateľa spojeného pešťanského a budinského zboru. Ešte na konci roka 1819 ani nepočítal s dlhodobým pobytom v Pešti. V prostredí zmiešaného zboru bola pre Kollára výhodou dobrá znalosť nemčiny a možno aj dobré referencie z nemeckého prostredia. Kollár pôsobisko prijal zrejme kvôli centrálnej polohe v Uhorsku. 12. decembra 1819 sa stal kaplánom. Prvé obdobie Kollárovho pôsobenia v Pešti sa nieslo v duchu rozvoja slovenských aktivít. Dôležitým bolo založenie školy v roku 1821. Nachádzala sa v tzv. Fiedlerovom dome na ulici Ötpačírta, dnes Puškin ulica. Silnela snaha o rovnoprávnosť postavenia nemeckého a slovenského duchovného a ukázali sa problémy s financiami. Kollár sa dokonca vzdal svojho postu, aby umožnil zboru ustálenie. Kollár bol začiatkom roku 1825 opätovne povolaný do služby a podporený aj biskupom. V roku 1833 bolo priznané právo na pastora pre Nemcov, Slovákov a Maďarov. Situácia sa upokojila. V roku 1837 sa Kollár stal prvým seniorom novovzniknutého pešťanského seniorátu. Rok 1838 bol dôležitý kvôli katastrofálnej povodni, ktorá ovplyvnila bežný život členov zboru, ale aj kvôli rozhodnutiu o výstavbe slovenského chrámu. V roku 1854 potom došlo k definitívnemu odčleneniu a vzniku slovenskej farnosti. U Kollára nenájdeme nejaké nepriateľstvo voči iným národom. Sám si vymedzuje pojem vlasti bez výlučného postavenia voči iným národom. Pravou vlastiem v srdci nosíme. Tuto nelze býti ani krásti. Taký bol Ján Kollár, ktorého pamiatku si tu dnes spoločne pripomíname. Zahučali hory, zahučali lesy, kdeže sa podeli moje mladé časy. Kdeže sa podeli, kdeže sa